Neotvoriteľný drevený box. Vyzeral to ako obyčajná drevená škatuľa. Drevo bolo staré a zvetrané, zámok bol z mohutnej mosadze a veko bolo vykladané zdobeným strieborným symbolom. Môj otec mi urovzdal po tom, čo ho štát popravil za vraždu. Nezanechal vysvetlenie ani pokyny, iba malú tajomnú drevenú škatuľu. Naskôr som uvažoval, že to hodím do rieky. Posledná vec, ktorú som chcel, bola pripomienka muža, ktorý opustil svojho syna v prospech životu v násilí. Ale keďže mám slabú vôľu, moja zvedavosť ma čoskoro premohla. Už som nevydržal. Otvorenie škatule sa však dalo ľahšie povedať, ako urobiť. Pokusy o otvorenie západík rukami mi priniesli iba obrúsené prsty a zlomené nehty. Skrutkovače praskli, kladiva sa rozbili a vŕtačky zhoreli. Napriek tomu obsah škatule zostal mimo dosahu a bol uzavretý v drevenej hrobke, ktorá bola odhodlaná neprezradiť svoje tajomstvá. Nakoniec som to zdal a urobil som to, čo som robil vždy, keď nemôžem dosiahnuť to, čo chcem. Povedal som si, že čokoľvek vo vnútri je, nestojí to za námahu. Nasnažil som sa na to zabudnúť. Ale Box mi nedovolil tak ľahko zabudnúť. A jednu noc, keď som spal, sám sa otvoril. Prebudila ma strašidelná strieborná luminiscencia, ktorá naplnila moju spálňu a hlboký pocit všade prítomného chladu, ktorý ochladil okolie do absolútneho ticha. Keď som sa posadil do svojej postele, zmocnil sa ma pocit neznámosti, ako by som bol prevezený niekam, kde sa to veľmi podobá na moju spálňu, ale nie je to ona. Je domovom niekoho alebo niečoho iného. Spod mojich dverí skrine vychádzalo strieborné svetlo, ktoré všetkému, čo sa kúpalo v jeho bledom lesku, dodávalo pocit nereálnosti. Vrhalo podivné tiene, ktoré akoby sa plazili a pohybovali v kútiku oka. Cítil som, ako vstávam, aj keď som sa k tomu neodhodlával a pomaly a potichu som sa prikladol k skrini. Končíkmi prstov som oprášil kľuku a na chvíľu som ustúpil od prenikavého chladu. Potom som odhodlane, pevne chytil a otvoril dvere a odhalil tak drevený box. Panty boxu sa otvorili dokorán. Svetlo vylievajúce z neho bolo prenikavé a intenzívne. Moje oči sa naplnili svetlom a cítil som, ako by čoskoro mali prasknúť. No napriek tomu som ich nedokázal odtrhnúť. Cítil som, ako padám pomaly vpred do priepasti strieborného svetla, ktorá ma obklopila a stala sa jediným, čo som videl. Tesne pred tým, ako ma to pohotilo, sa krabica zacvakla a ja som sa ocitol na podlahe. Zaliatý potom a tvárou pevne pritlačenou ostudené drsné drevo krabice. Postavil som sa späť na nohy. Strašidelné strieborné svetlo bolo preč a moja izba sa stala opäť moja vlastná. Stále však niečo nebolo v poriadku. Moja tvár, ktorá sa dotkla škatule, pulzovala pálivou bolesťou. Odklopítal som teda do kúpeľne za pol svetlo. Lapajúc po dýchu, keď som uvidel svoj groteskný odraz. Symbol na vrchu škatule mi bol vpálený do tváre. Natiahol som sa, aby som sa ho dotkol, ale keď som to urobil, vybledol. Značka však nebola jediným suvenírom, ktorý mi krabica zanechala. Cítim vo svojom vnútri prítomnosť nevítaného hostia. Zistil som, že nestíham, že mi chýba čas. Prebúdzam sa v podivných lokalitách s roztriekanou krvou na mojom oblečení. Lenže to ma netrápi najviac. Najviac ma znepokojuje to, že som včera dostal hovor od svojho právnika, ktorý žiadal objasnenie pozmeňujúce a doplňujúce návrh mojej poslednej vôle. Chcel vedieť, prečo jediná vec, ktorú som odkázal svojmu synovi po mojej smrti, bola neotvoriteľná drevená krabica. Bolesti hlavy. Je to skutočne podáva bolesť. Prichádza to náhle, bez varovania. Neviem, koľko lekárov som už navštívil. Migréna? Lieky na migrénu nepomohli. Silné bolesti hlavy? Ale no tak.
Väčšinou som v poriadku. Ale potom to zasiahne. Priamo za očami. Napadá ma to. Ako nejaký malý démon, ktorý mi sekáčikom nazad boda do oka. Prichádza to bez varovania, bez ľutovania, bez výčitek svedomia. Raz ma to dostalo v aute. Narazil som do zaparkovaného auta. Dostal som žalobu. Naozaj to nie je fér. Nebola to moja chyba. Keď utočí slziami oči a tečie mi nos, nevidím. Jediné, čo cítim, je bodavá, nahnevaná bolesť, ktorá sa mi snaží vyskočiť z oka. Raz sa to stalo v mojej práci. Kričal som. Všetci si mysleli, že som sa zbláznil. Stačí, keď raz urobíte niečo mimo normy a ste označení za blázna. Nikto nechápe. Nemôžem spať, nemôžem pracovať, nemôžem šoférovať. Čakám len na útok démona. Vyskúšal som lieky, naozaj. Urobil som všetko, čo mi povedali. Lieky proti bolesti, lieky na záchvaty, yoga, meditácia, všetko. Skúšal som drogy, všetko, ozaj. Skúšal som marihuanu, prekoset, dokonca aj heroín. Môj démon sa nad drogami iba smeje. Stal som sa závislým. Závislým na perkozete. Moji rodičia si myslia, že som zločinec. Nie je to moja vina. Je to démon. Vždy je to démon. Prichádza. Neviem kedy, neviem kde. Ale vždy sa vráti. Očakávanie je takmer horšie ako to bodnutie. Celý deň len čakám. Ja len čakám na démona. Občas príde. A niekedy nie. Myslím, že sa mi iba smeje. Nie je to fér. O toto som si nežiadal. No tak to je. Démon so sekáčikom na nad. Démon ma bodá. Nenavidím ho. Myslel som, že by som ho mohol bodnúť späť. Nechcel som ísť bez boja, viete? Zobral som si teraz svoj vlastný sekáčik na nad. Zobral som ho a vyrezal si oko. Viete si predstaviť? Vytrhávanie vlastného oka? Ale nepomohlo to. Nepomohlo to. Neviem, čo mám ešte robiť. Samovražda? Možno. Ale možno sa démona dokážem zbaviť tým, že mu nájdem nový domov. Možno by sa mu páčil niekto iný. Možno jedného dňa sa presunie a budem na slobode. Dostanem späť svoj život. Viem, že to nie je fér, ale nie je fér, že si tým musím prejsť. Nie je to fér. Možno ak niekto iný pocíti, ako sa cez jeho oko trhá sekáčik na dát, pochopí to. Možno k ním démon pôjde. A preto ste tu? Je mi to ľúto. Naozaj. Ale neviem, čo iné mám robiť. Prosím, prestaňte sa trápiť. Len sa to všetko zhorší.